tým a boli sme súčasťou vlastne pretekov a mohli pretekať. Chcem vám trošku predstaviť z histórie tohto nášho krúžku, áno. Na začiatku sme si v spolupráci s firmou Agromat Zvolen SRO zaobstarali sponzorský vozidlo Fiat 126, ktorého chceme použiť jeho mechanické časti, ako môžete vidieť napríklad tu motor, spojka, prevodovka, áno, ktorý bol kompletne rozobratý, skontrolovaný, zrenovovaný, pripravený na striekaní a samozrejme sú tam vymenené čistenia, aby som spĺňal vlastne dôležité pretekárske parametre. V súčasnej dobe